Dobrý deň. Dobrý deň. Jak sa dnes máte? Dobre. OK. Nice. Môžeme ísť na to? Let's go. OK. Tu Boeing 373, hovorím na ATC. Všetci pasažieri on board, čakáme na povolenie odletu. Boeing 373, máte povolenie od letu. Rozumieme. Môžeme ísť. Milí dámy a páni, odletame. Prosím, dajte si svoje seatbelts, zapnite sa a prajeme vám príjemný let. Poďme. ATC, tu Boeing 373, odletávame. Poďme na to. Ja idem niečo povedať. Milí dámy a páni, toto boli iba turbulencie. Stôl. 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 ATC, tu Boeing 373, už sme v pohode, sme nad mrakami. Dobre, nejak sme to zvládli, no. Milí dámy a páni, sme, ako vidíte, môžeme byť nad oblakmi, tu už nie sú žiadne turbulencie. Aspoň si myslíme. Dobre, tak dávame autopilota a môžeme čakať. Natankujte ho. Jedno krídlo natankované, ešte to druhé. OK, lietadlo môže zlietnúť. OK, kámo, toč. Už pristávame, kámo. Milí dámy a páni, už pristávame. Co to tam je? Vidíš to? No vidím. Kamo? No? Vidíš to? No, vidím runway. Nie runway. To, čo je na tej runway. To je lietadlo. Že tam je lietadlo. To vidím dobre. Terrain, pull up. Terrain, pull up. ATC letiska Holmweg Gate. Prosím vás, prilietame na vaše letisko a vidíme tam na našej runway lietadlo. Je všetko v pohode? Áno, na runway B lietadlo. Čo? Ktoré si lietadlo? Prepáčte, my sme Boeing 373. Veľký airline Boeing 373, veľký airline. Jaj, áno, vy máte pristať na druhej runway. Čože? Na jakej druhej runway? Myslíte, tá vedľa toho? Áno, runway A. Ale to už nemáme šancu. To musíme pristať núdzové pristátie. Alebo budeme musieť pristať na to lietadlo, alebo nech sa to lietadlo
nemôžeme obrátiť len tak na tú druhú runway, ktorá je asi 500 metrov od tej jednej. To nemáme šancu, pane. Či kto ste? Pane Bože. Ale však tu je druhé lietadlo. Ale však za tou! Ale jak za tou? Jak za tou? Jak za tou runwayou? Za runwayou A! Vy myslíte runwayu C? No. Ale však tu sme prešli. Pane Bože, pane. S vami sa nedá hovoriť, pane Bože. Milí dámy a páni, máme zlé správy. Budeme musieť urobiť núdzové pristátie do vody. Budeme to musieť otočiť. OK, toč. Wow. Choďte na runway B! Ale teraz sme to prešli. Však teraz odletelo to lietadlo, ktoré... Takže máme ísť na runway B. Áno! Fakt, s vami sa nedá hovoriť, fakt. Typka je psychopat. Otoč to. To je na runway B. Dámy a páni, máme dobré správy. Splietli sme sa, budeme pristávať normálne landing. Snáď. Tak som sa to nedal dohovoriť. Dobre, a teď toto je Boeing Airliner 3802. Ideme, na akú runway máme ísť? Runway C! Dobre, runway B. Aké letadlo? Kámo, to je Airbus. Nice. Dobre, poďme, ideme trošku dopredu, ideme taxovať. Dobre, zastav. Prečo to lietadlo rúti akurát na runway B? Máme ísť na runway C! Nie, nemali sme ísť na runway C. Nie, teraz a to sa povedala, že máme ísť na runway C. Teda B. Poďme proste na runway B. To lietadlo určite ide na runway A. Poďme. Ale však sa rúti priamo na nás! Ale jak sa rúti na... A fakt, ono sa rúti na nás. A to co, ste si istí, že máme ísť na runway B? Áno, máte ísť na runway C! Ja ti vravím, runway B. A to co, tu je Airliner 3803. Prosím vás, rúti sa na nás lietadlo, je to Boeing Airliner 373. Môžete mi povedať, na akú runway ono ide? Runway A, ja ti vravím, runway A. No dobre teda. Vidíš, sa to dá. Milí dámy a páni, odlietame a prajeme vám príjemný let. Počkaj, kamo, zastav to. Kamo, to lietadlo fakt ide na nás. A teď ste si istí, že to lietadlo nejde na nás, lebo to fakt vyzerá, že to lietadlo ide na nás. Hej, kamo, si istý, že hento lietadlo je na runway, že ideme na správnu runway? Musíme. Repútaj mi, my sa učíme na hento lietadlo. No práve. My sa fakt zeptíme na to lietadlo. Ja vám tomu. Kamo, otoč to. Durčia! Runway A. Rýchlo, toč. To už práce nejde. My sa fakt zrútime na to lietadlo. Kamo, pozor. Kamo, brzdi. Pozor!